Spolu s novým pracovným týždňom je to aj pondelkové vydanie relácie Metro dnes. Vítajte pri sledovaní. V rozhovore vyspovedám fitness trénera, športovca a modela Martina Šmahela a v reportáži sa pozrieme na to, aký historický úspech sa podaril dopravnému podniku Bratislava. Teraz poďme na prehľad aktuálnych správ. V Bratislave v uplynulých týždňoch už vybavovali za jeden deň viac ako 40 pohrebov. Riaditeľ to označil za abnormálne číslo, ktoré v histórii Marianom zatiaľ nezaznamenali. Ak to situácia umožňuje, mesto naďalej pomáha so spaľovaním krematóriám v Nitre a Banskej Bystrici. Školy a škôlky v Starom meste ostávajú otvorené v rovnakom režime ako doteraz. Materská škola Ferienčíková však ostáva aj ďalší týždeň zatvorená. Nové mesto otvára prvý stupeň základných škôl na Kalinčiakovej ulici a na ulici za kasárňou. Otvorené by mali byť aj materské školy na Kalinčiakovej a Šancovej ulici. Do školských hlavíc sa môžu vrátiť aj žiaci prvých a druhých ročníkov prvého stupňa na všetkých 11 základných školách v Petržalke. V Podunajských Biskupiciach obnovili vyučovanie v materských školách. Otvorenie základných škôl tu predpokladajú od 8. marca. Vo Vrakuni sa dnes otvorili materské školy. Základné školy ostávajú vyučovať dištančnou formou. Jednotlivé triedy v základných školách Vrači budú otvorené pre žiakov podľa kapacitných, priestorových a personálnych možností jednotlivých tried a tiež prejaveného záujmu rodičov. Karanténne mestečko na Hradskej ulici využilo podľa samosprávy už 218 ľudí bez domova, ktorí tam pre ochorenie trávili karanténu. Situácia s nakazenými ľuďmi bez domova sa podľa neziskovej organizácie Depol Slovensko v uplynulých dňoch postupne stabilizovala. Dôležitá bola pomoc dobrovoľníkov. Petržalka ponúka zadarmo svojim obyvateľom nad 65 rokov respirátory FFP2. Oddelenie sociálnych vecí je možné kontaktovať v pracovných dňoch od 8. do 16. hodiny, a to na mobilnom telefónnom čísle 0947 487 555. Vyzdvihnúť respirátory sa dá v dennom centre na Gercenovej, Hánovej, Strečnianskej a Vyšehradskej ulici. Na vjazd do historického centra Starého mesta budú všetci vodiči opäť potrebovať povolenie od miestneho úradu, tzv. Vjazdku. Získať ju je možné v centre služieb občanom v budove miestneho úradu na Vajanského nábreží. Formulár, respektíve žiadosť o vydanie povolenia, je k dispozícii na stiahnutie aj na webovej stránke mestskej časti. Petržalka spolu so spoločnosťou Asekol SK sťahuje dočasne aj zvyšné červeno-biele kontajnery na drobný elektroodpad. Dôvodom je pretrvávajúci vandalizmus, keď po 2 mesiacoch je zničená už tretina z nich. Prevádzkovateľ verí, že stacionárne zberné nádoby bude môcť vrátiť na ich miesta v čo najkračom čase. Dopravnému podniku Bratislava sa podaril historický úspech. V ankete Najzamestnávateľ sa prepracoval až do jej čela. Umiestniť medzi top 5 najlepšími zamestnávateľmi sa mu podarilo v 9-ročnej histórii súťaže poprvýkrát. Človek by si mal hľadať prácu, ktorá ho baví. A dobrý zamestnávateľ by mal vytvárať podmienky, aby radosť z práce jeho zamestnancov pretrvala čo najdlhšie. Taký je aj príbeh mnohých vodičov, ktorých denne stretávame v prostriedkoch bratislavskej MHD. Nevedel by som si predstaviť prácu, pracovať niekde v kancelárii, zavretý za počítačom. Ono sa to v tej premávke, v doprave sa to vlastne každou hodinou, každou minútou, každou jazdou mení. Štvorka je taká dlhá, to je taká oddychová, že človek sa pozrie aj na jednu stranu Bratislavy, aj na druhú. A trojka je tiež taká zaujímavá, zasa cez Dunaj. Táto práca je taká zaujímavá, že nie som na jednom mieste, stále som niekde a stále som v centre diania. Na Slovensku sa každý rok vyhlasuje anketa, v ktorej verejnosť vyberá spomedzi zamestnávateľov tých naj. Jej organizátori vidia v práci pre mestské spoločnosti aj ďalšie výhody. Mestské alebo štátne podniky môžu mať dnes aj istú výhodu vo vnímaní ľudí, lebo my aj vlastne v našej ankete vidíme, že vďaka korone hlasovali ľudia trošku inak ako predtým. A práve sa do popredia dostáva pracovná istota a udržateľnosť pracovných miest. Z tohto dôvodu sú často práve tie pozície v štátnej alebo verejnej správe v mestských podnikoch považované za udržateľnejšie, ako je práve súkromná teda sféra. Čiže aj preto to hlasovali ľudia práve
za tieto podniky. A veru hlasovali aj za dopravný podnik Bratislava, ktorý sa v rámci kategórie doprava a logistika prepracoval medzi TOP 5 najlepších firiem. Umiestnenie v TOP 5 najzamestnávateľov v konkurencii medzi silnými súkromnými spoločnosťami so silným menom a značkou je pre nás obrovskou poctou, ale zároveň aj obrovským záväzkom neustále sa zlepšovať, čo je jeden z našich hlavných cieľov investovať do našich zamestnancov. A aj tento výsledok je takou pozitívnou spätnou väzbou práve od nich. Úspech dopravného podniku vyzdvihli aj súkromné spoločnosti, ktoré v ankete tiež bodovali. Ako organizácia, ktorá sa už viackrát tešila z ocenenia či top employer alebo najzamestnávateľ, oceňujeme každý jeden pozitívny príklad a veľmi nás teší, že aj v verejnej sfére, v mestskej sfére sa nájdú zamestnávateľia, ktorí dokážu ísť príkladom pre ostatných. Gratulujeme dopravnému podniku a taktiež všetkým oceneným v rámci tejto súťaže. My ako súkromná spoločnosť sme sa nesmierne tešili z nášho umiestnenia v top 5, konkrétne na druhom mieste. A viem si predstaviť, že spoločnosť, ako je dopravný podnik Bratislava, kde nemajú budžety a možno aj komunikáciu na to, aby tomu venovali taký priestor ako iné silné firmy, tak pre nich to musí byť obrovský úspech. Len to ukazuje to, že možno práve ten budžet ani nie je tak dôležitý pri budovaní toho employer brandingu ako záujem zamestnávateľa a to, čo pre tých zamestnancov robí. A práve v čase pandémie sa práve táto starostlivosť o zamestnancov, o ich bezpečnosť a zdravie veľmi prejavila, možno aj na výsledkoch tejto ankety. Veľmi rada by som pogratulovala všetkým firmám, ktoré sa výborne umiestnili v top 5 najzamestnávateľa a v tomto prípade ešte o to viac dopravnému podniku Bratislava, ktorý ako skokan roka sa za 9 rokov neumiestnil v tomto rebríčku a teraz sa prepracoval až tam. Tento úspech je naozaj historický. Dopravný podnik sa do čela ankety najzamestnávateľ prepracoval v rámci 9-ročnej histórie súťaže po prvýkrát. A jeho šéf vie, že je to veľký záväzok. Vážení kolegovia, chcel by som sa poďakovať každému jednému z vás za prejavenú dôveru a za pozitívnu spätnú väzbu v ankete Najzamestnávateľ roka. A môžem vám povedať, že urobíme všetko preto, aby naša spoločnosť bola vnímaná do budúcna ako dobrý zamestnávateľ a moderná spoločnosť a aby ste boli čo najviac spokojní. Pre Televíziu Bratislava, Julius Budaj. V roku 2008 zvíťazil v československej súťaži Muž roka. Je fitness tréner, model, moderátor a tiež hrdý vegan. Martin Šmahel, vítaj u nás v štúdiu. Ahoj, ďakujem za pozvanie, ahojte. Ja som o tebe zachytila rôzne také bulvárne informácie, najmä v minulosti a mňa by zaujímalo, že ako sa človek s tým vyrovnáva, že keď sa takto prepiera v médiách jeho súkromný život, či sa na to dá vôbec zvyknúť? Úplne jednoducho sa s tým človek vyrovná, všetko chce čas, takže na začiatku to bolo bolestivé. A bolo to veľmi psychologicky náročné, pretože človek si nevie vysvetliť, prečo zrazu je na ňom videné len to zlé a všetko dobre sa prehliada. Ale neskôr som si teda uvedomil, že čo všetko hýbe svetom, čo sú dôležité správy pre ľudí, čo ich zaujíma a prečo sa tie dobré veci nedostanú na svetlo sveta. A povedal som si, že netreba to brať osobne. Ja mám na to takú zaujímavú metódu, ako sa s tým vyrovnať. Ja si hovorím, že tým, že ma tí ľudia nepoznajú, nepíšu priamo o mne, len používajú moje meno. Takže neberem to osobne, kým to teda nie je naozaj príliš menu škodiace, lebo to už treba naozaj riešiť, aspoň z môjho pohľadu. Ale inak asi naozaj na všetko treba čas, treba na to prísť, ako sa s tým vyrovnať a ako s tým pracovať. A pôsobíš aj takto veľmi tak pozitívne. Čo ťa udržuje v takej psychickej pohode? Rozmýšľam, prečo by som nemal byť pozitívny. Lebo máme ťažkú dobu a teraz niektorí zase to ťažšie prežívajú, aj napríklad to, že pracujú z domu. Uh-huh. Ako to máš ty? Tak ja som sa samozrejme musel tiež prispôsobiť, ale ja mám už zo svojho života, keď sa tak spätne na to pozriem, dojem, že som taký chameleón. A tiež sa snažím s tým nejako vyrovnať a tá doba vlastne priniesla každému minimálne tú informáciu, že treba byť tvárny, treba sa prispôsobovať, treba reagovať na to, čo sa deje. Možno sa o tom ľahko rozpráva a ťažšie sa to robí, ale v každom prípade
určite netreba len tak sedieť doma a lamentovať a nadávať. Treba proste dvihnúť zadok a niečo robiť. Ja som sa napríklad tiež preorientoval z moderátora na podnikateľa. Netvrdím ešte, že úplne úspešne. To naozaj tiež vyžaduje veľmi veľa času a energie a nervov. Ale jednoducho skúšam to, lebo som si povedal, že nemôžem byť odkazaný na to, kedy ma kto kam zavolá a či si zarobím alebo nezarobím daný mesiac, keďže teraz sa nedá pred ľuďmi rozprávať takmer nikde naživo. Toto je jedna úžasná svetlá výnimka, ktorú si užívam, že môžem hovoriť na ľudí mimo svojho Instagramu. Preto bude možno, že rozprávať niekedy trochu viac. Ale hej, bolo to o tom, že treba nájsť nejaké iné cesty, iné možnosti a ono tie možnosti sú, len si ich treba nájsť. A aké tie možnosti si napríklad našiel, že čomu konkrétne sa teraz venuješ? Tak ja som si povedal, že premením svoju vášeň a svoje presvedčenie aj vo svoju prácu a rozhodol som sa, že budem Slovensku a Slovakom dovážať kvalitné, veľmi kvalitné potraviny, ale už s puncom vegan, pretože je to moje nové presvedčenie, nové, no. Už o mňa to trvá už vyše 2 rokov, ale nadobudol som pocit, že v strave pre človeka naozaj nie je vhodnejšia cesta, ako využívať to najprirodzenejšie, čo je nám ponúkané. A to sú ovoce, zelenina, orechy, obilniny, strukoviny, semienka, huby, ktoré sú tu pre nás, rastú pre nás. Nemusíme kvôli ním nikoho zotročovať, nikoho zabíjať, nikoho umelo oplodňovať a množiť. A mne sa to páči, a mne je táto filozofia veľmi blízka. Čudujem sa sám sebe, že som ju neobjavil skôr a že som sa k nej nedostal, ale viem, prečo to tak bolo. Jednoducho nikdy to nebolo spojiteľné alebo spájané s môjim životným štýlom, ktorý bol, alebo sa točilo vždy okolo športu. A nevedel som o tom, že aj takíto ľudia môžu byť úspešní športovci, ktorí majú toto presvedčenie a rastlinnú stravu. Tak som si povedal, že to vyskúšam. Že čo za to dám, ne? No. K tomu veganstvu sa ešte podrobnejšie dostaneme. Mňa by ale zaujímala ešte tá téma športu a športovania, ktorému sa teda stále venuješ. Ale určite aj ty máš niekedy také chvíľky, že nechce sa mi, alebo už ani nie. Že čo ťa motivuje k tomu športovaniu? A ako možno, že prinútiť aj ľudí k tomu, aby viac športovali, majú si dať na chladničku, ja neviem, napríklad tvoju fotku, že takto chcem vyzerať? Dajte si radšej svoju a kľudne si ju photoshopujte tak, aby sa vám páčila. To je lepšia motivácia. Nebudem klamať, že je to ľahké a že je to vždy ľahké a že sa do toho človek nemusí nútiť, keď ho to baví. Mňa si šport baví, ale nevždy sú ideálne podmienky na to, aby som to robil. Ja som, aspoň pre komunitu ľudí, ktorí mňa poznajú, známy tým, že sa nerad fixujem na jeden typ športu, že rád skúšam veci, rád sa tým bavím, rád pritom zažívam nejaké veci, veľmi rád športujem v prírode a tým pádom som si toho vyskúšal naozaj veľmi veľa. Ale zaujímavé je, že treba naozaj sa aj fixovať na niektoré veci, ktoré sa dajú robiť denne, aby poskytli človeku takú rutinu, ktorá je potom na ňom aj vidieť, aj zvonka, aj znútra. No a fitka sú zavreté, ľudia teraz môžu nadávať na to, že sa nedá nič robiť, ale tak aj napriek tomu každý deň som 2-krát denne na dlhšej prechádzke v kopcoch s obsom, chodím sa otužovať do studeného jazera, cvičím buď vonku alebo doma podľa počasia, ale dokonca už mi nevadí ani dáž, ani sneh, dokonca je to ešte viac, by som povedal po anglicky, že challenging, také vyzývajúce alebo také, že sa človek proste k tomu dokope, potom má z toho ešte lepší pocit. No a motivujú ma k tomu deti. A to sa priznám úprimne kvôli tomu, že zistil som, že nechcem byť typ otca ani starého otca, ktorý nebude za deťmi vládať, ktorý nemôže nič ukázať, ktorý ich nemôže nič fyzicky naučiť, ktorý nebude proste vládať s dýchom. A zatiaľ to je stále naopak, aj keď mám veľmi živé deti, tak myslím, že stále toho dokážem viac. A dúfam, že ma teda budú pomaličky predbiehať, ale u mňa je určite motivácia deti, budúcnosť. Budeš aj deti viesť k športu? Ne. Nie? Ne. Ne. Akože chceš, aby sa rozhodli chcem, oni sami. Chcem, aby odkúkali, nechcem ich ničomu viesť, chcem, aby sledovali to, ako to funguje u mňa, nech si z toho zoberú pozitíva, negatíva, nech vidia, ako to funguje u mňa, nech si sami uvedomia, čo im to môže priniesť, čo im to môže vziať. Ja som bol napríklad, nebol som tlačený do športu, ale ako v mojej rodine môj otec bol volejbalista a ako bol by rád, keby sme v tom pokračovali, ja som v tom pokračoval. Ale napríklad poznám úskalia výkonnostného alebo profesionálneho športu a viem, že je veľmi ťažké na psychiku uniesť napríklad koniec kariéry. Nie každý to dá.
a nie každý si dokáže predstaviť, že niekedy ten koniec kariéry príde a nie každý na to pripravený a zároveň sú zranenia, sú rôzne iné dôležité veci, ktoré musí človek popri tej kariére robiť. A ja si myslím, že je najlepšie, keď do toho nie je nikto tlačený ani motivovaný tým, že predsa tvoj otec je športovec, ty by si mal byť tiež. Nie, to je na každom. Deti môžu mať gény aj po otcovi a po matke a myslím si, že keď sa to tak zmieša, tak môže ich to viesť aj iným smerom, ale ja im to nechcem brániť. Niekedy majú tí ľudia, alebo teda deti a ich rodičia naozaj prehnané očakávania a keď to dieťa v tom športe ich nesplní, tak aj to dieťa je teda veľmi sklamané a potom vlastne vznikajú teda aj rôzne psychické problémy môžu mať tie deti, keď naozaj hovorí, nenaplnia tie očakávania svojich presne, rodičov. Hej, že vlastne to dieťa ako keby zastupuje tú úlohu toho rodiča, ktorý nedosiahol niečo v tom športe a ten rodič si to zaumení dosiahnuť cez to dieťa. Tiež to nie je psychologicky správne a je to dosť zasahovanie do toho vývinu človeka, do toho dieťaťa. Preto som si povedal, že to robiť nebudem. Poďme ale teraz k tej strave a konkrétne k tomu vegánstvu. Prečo si sa ty rozhodol, že sa staneš vegánom? Ja som pozeral raz jednu veľmi zaujímavú prednášku na Google Talks človeka, ktorý je celoživotný vegetarián. Volá sa Nimaj Delgado a súťaží v jednej kulturistickej disciplíne men's physique, to sú vlastne takí, volajú to, že plavčíci majú také dlhé, dlhšie trenky a je to také estetickejšie, nie je to veľkej kulturistike prehnanie veľkých ľudí. A on rozprával o tom, že na základe svojej skúsenosti vie, že je možné dosiahnuť tieto výsledky aj na vegetariánskej strave, ale po nejakých dvoch, troch rokoch súťaženia si povedal, že keď sa dá vegetariánsky, určite sa dá aj vegánsky. A samozrejme to vyskúšal a rozprával o tom, aká je obrovská spotreba živočíšnych produktov práve pri tomto fitnesse, lebo fitness je jedna obrovská industria, obrovský priemysel, ktorý proste predáva a predáva hlavne živočíšne výrobky a živočíšne produkty. A keď si on uvedomil, aký obrovský dosah a dopad má jeho stráva na všetky tie životy, všetky tie väznené tvory a všetko to nezmyselné, čo sa vyrába len kvôli tomu, aby to zjedol a povedal si, že super, zacvičil som si, najedol som sa. On si povedal, že v angličtine to je trošku inak, on sa povie, že my gain a v slovenčine by to bolo ako keby môj zisk, nesmie byť niekoho strata. A to je veľmi pekná myšlienka, že naozaj to, že my sa cítime dobre alebo chceme dobre vyzerať, nemôže byť na úkor toho, že niekto zomrie alebo niekto trpí. A ja som si povedal, že keď to dokáže takýto človek, ktorý je ako na tom oveľa lepšie ako ja, tak prečo nie ja? Začal som to skúšať, našiel som si množstvo iných vzorov, presne všetkých takých, aký by som chcel byť aj ja, že športujú a venujú sa cvičeniu a venujú sa zdravému nastaveniu aj mysle a zároveň sú vegáni. Vegánstvo nie je len o strave, keď sa chce niekto stravovať rastline, tak to je ako plant-based nutrition alebo rastlinné stravovanie, ale vegánstvo je celková myšlienka, pri ktorej sa človek snaží minimalizovať utrpenie alebo smrť iných tvorov. Je to taký životný štýl. Životný štýl. Ale u nás je to podľa mňa ešte stále vnímané ako nadávka, povedzme. A ľudia si myslia, že ješ iba trávu a kamene. Tak skús nám toto vyvrátiť. A ako vyzerá tvoj jedálniček? Myslím, že mám vyvrátiť svoje jedlo, aby ste to videli naživo. Môj jedálniček je podľa mňa asi tak 10-krát pestrejší, ako keď som jedol štandardnú alebo klasickú európsku stravu, pri ktorej som sa sústredil iba na také tie typické zaužívané veci, že ráno nejaké vajce alebo nejaké müsli s mliekom alebo tvaroch, cottage cheese na obed, buď kura alebo nejakú rybu na večer, ja neviem. Taká klasická fitness strava. Áno. Kým som si neuvedomil, že jednak je veľmi bohatá na cholesterol, ten som mal vyššie, nevedel som nikdy prečo, kolísal mi aj tlak a inak som bol pomerne zdravý, poviem pomerne, možno neskôr vysvetlím. A ja som si vlastne zostavil jedálniček z úplne iných vecí a povedal som si, že sa budem zameriavať viac na čerstvosť, na farby, na chute, na niečo, čo som predtým možno že jedol veľmi málo, alebo som to odsúval. A dnes naozaj ráno si dám buď nejaké kvalitné miešané drinky, smutička, alebo si dám také mysli, ale také oveľa bohatšie ako bola kedy, ktoré boli, ja neviem, z dvoch, troch zložiek, dnes je to možno, že z piatich, aby obsahovali nielen makronutrienty, makroživiny, ale aj mikronutrienty, ako minerály a vitamíny. A
na obed väčšinou vyhľadnem trochu neskôr, pretože mám sitejšie raňajky a tam sa najem z takého množstva potravín. To ani ideálne si pozrieť možno Instagram, kde pravidelne uverejňujem svoje jedlá a tam človek vidí, že sú pestré, že sú stále iné, že sú chutné a že sú dostupné. Ja by som na toto chcela aj upozorniť, že presne ak by ľudia chceli prejsť na nejakú vegánsku stravu, že či ťa môžu teda osloviť a poprípade sledovať určite aj tvoj Instagram, a to by som teda odporúčala, lebo dávaš tam zaujímavé recepty. Ja ti ďakujem veľmi pekne, že si prišiel k nám do štúdia. A mojim dnešným hosťom bol fitness tréner, športovec, model a moderátor Martin Šmahel. Pondelkové vydanie relácie Metro dnes sa končí. Celú ju nájdete v archíve na webe tvba.sk. Pre vždy aktuálne informácie z Bratislavy a okolia nás nezabudnite sledovať na Facebooku TV Bratislava. Ďakujeme, že ste s nami.